Rýchlo prosím vás cez americkú ambasádu, útočník udrel osoba leží na zemi, útočník odchádza, my sme pri zranenej osobe. Útočník má kraťasy, čierne tričko. Hlava, čierne tričko a kraťasy. We called the ambulance, so wait, okay? 210 sme pri americkom ambasáde. Yeah, stay awake. Stay awake. Hey, don't sleep, hey man, wait. Stay awake. What's your name? Stay awake. Stay awake. Okay? No, don't go to sleep. Hey. Slovak? Dobre, ty poď sem, sadni si na tú lavičku, prosím ťa. Jako, dobre. I lost my ID like... Okay, no problem. Áno, ten, ktoré máte vy, tak knockoutoval vlastne, uderil chlapa len tak a chlap spadol na zem, bol bezvedomý, ťažko sa prebral celý od krvi, dezorientovaný, volal by som sanitku. Chalani, ktorí ste to videli? Ja som to videl. Ideš s nami tam, máme poď. Doriešiš to, prosím ťa, dočkaj na sanitku iba. Môžem si napadnúť aspoň? To je on. Ale jakže? To je on. Dobre, máte. Môžem, lebo nejsem obmedzený ešte. Čaute. Tu máme poškodeného, dostal takú šupu na čelo, že celý krváca. Aj ležal, bezvedomý bol, veľko ťažko sme ho prebrali, ale o to vie. Slovák to je. Nie? Ja spýtam sa za trénerov. Ako to vyzerá? Na CTčko. Na CTčko? Na Micku? Najprv chcem vidieť kameru veľa s nami a potom vám poviem, čo sa stalo. Dobre, v poriadku, tak pozrieme. Tak, už vás nebudem ďalej trápiť, však mali ste možnosť sa vyjadriť. A není vidieť, jak ma strkol? A není vidieť, jak ma strkol? Není vidieť, jak ma napadol fyzicky? Neviem dohadovať, či Takže predsa niečo bolo. Čo ja viem, pán policajt? Počúvaj. Nie, iba ťa vyšetria, nebudeš tam ležať. Dobre, oni sa ti musia pozrieť na hlavu, lebo si dostal ranu do hlavy a je to nebezpečné, okej? Z tohto môžeš mať krvácanie do mozgu, ani o tom nie... Ale ja som chalan, čo prizná svoju chybu a ja nepriznávam v tomto chybu, lebo on ma strkol prvý a ja si to beriem ako za osobné napadnutie. OK, pán policajt. Si to berte ako chcete, ale keby vás niekto strkne vonku, tak by si to brali ako osobné napadnutie, aby si tiež niekomu... Dobre, mladý muž, takže oficiálne budete predvedení na obvodné oddelenie policajného zboru Staré Mesto Stred Štúrova z dôvodu toho, že ste podozriví zo spáchania trestného činu výtržníctvo. Dobre? Tam budú s vami vykonávané ďalšie úkony. Na hlavu. Jo.